Väčšina z nás by povedala, že najdôležitejšie v živote je to, aby sme boli zdraví. Jimmy a Natália toto šťastie nemali. Aj tak na svet nezanevreli a ako sami hovoria, pre nich je najdôležitejšia ich láska. Keď ideme spolu niekam na rande, tak pár ľudí samozrejme sa za nami otočí, pretože keď je pre mňa niečo zaujímavé, ja sa tiež za tým otočím, takže ich chápem. Jimmy a Natália sú na invalidnom vozíku. Aj napriek svojmu závažnému zdravotnému handicapu tvoria krásny, zamilovaný pár. Po narodení doktori povedali mojej mamine, že sa nedožijem 3 rokov, pretože mám svalové ochorenie a keďže aj srdce je sval, tak proste nebudem dlho žiť, ale už mám 18 rokov a ešte som stále tu. Mám svalovú atrofiu, čiže sa mi skracujú, sťahujú svaly a do toho mám ešte osteoporózu, teda mám mäkké kosti. V podstate na vozíku preto, lebo trpím svalovou dystrofiou. Stal sa mi zhoršil, ja som chodil nejakých 14-15 rokov, ale potom už som nevládal chodiť po schodoch a tak a musel som už sa sadnúť na vozík a od 15 rokov som na vozíčku. Jimmyho som prvýkrát stretla na boči. Je to šport pre telesne postihnutých. On mi vtedy povedal, že som také slniečko. Natálka mi dáva silu do života. Je strašne neporiadny. Má takú tú typickú zlú chlapskú vlastnosť, kde sa zloží, tam nechá. A ja potom musím po ňom upratovať. Natálka nemá možno troška až žiarli, ale to je asi chce byť možno so mnou a ja som jej verný. Obidvaja sú denne odkázaní na pomoc svojich blízkych alebo asistentov. Keď sa predsa len rozhodnú byť sami, musia si každú svoju cestu dobre premyslieť. Keď ideme niekam na výlet alebo len na obyčajný obed, tak vždy si musíme vyberať takú reštauráciu alebo takú kaviareň, ktorá je bezbariérová a kde sa ľahko dostaneme, pretože aj malý schodík vie niekedy narobiť veľké problémy. Keď potrebujem pomôcť, tak poprosím, že nech mi pomôže, alebo keď nemám do sily, tak mi pomôže niečo zdvihnúť alebo potlačiť. Takže takto sme zohratí. My sme si aj navzájom veľmi nápomocní, že niekedy, keď sme sami dvaja a máme podmienky také, aby boli nám prispôsobené, tak si vieme pomôcť a nepotrebujeme pri sebe nikoho. Láska v našom vzťahu jednoznačne zvíťazila nad našim handicapom, pretože keď sa ľudia majú radi, tak zvládnu akékoľvek ťažkosti spoločne. Ako každý normálny pár, aj oni snívajú o spoločnej budúcnosti. Možno si veľa ľudí myslí, že našim najväčším snom je byť zdravý a behať po vlastných, ale našim takým najväčším snom je asi byť spolu a mať sa stále radi a byť si oporou navzájom, lebo potom sú všetky také tie životné problémy ľahšie, keď máme jeden druhého. Chceli by sme svadbu, rodinu, deti, lebo ako každý zaľúbený pár si myslím. Chceli by sme určite tú svadbu niekde také pekné. A ja by som hlavne chcela veľké biele šaty. Ľúbim ťa. A ja teba. Ľudia sa od nepamäti snažili pričarovať si lásku. Dodnes využívajú tradičné kúzlá, rôzne zaklínadlá. Keď sa chcete boskávať, je dôležitá aj vaša geografická poloha. Každá kultúra má totiž iné pravidlá.